Také mi jo, verím, že ste videli určité správy o tom. My sme si minulý týždeň spomínali na život, nie na smrť. Na život nášho cirkevného zboru. 86 rokov od začiatkov a taktiež 50 rokov od spoločného Československého zboru a, alebo Československej kongregácii a anglickej kongregácii. Ako som sa dozvedel, keď som trochu študoval o tom, nešlo všetko zľahka. Ako aj každý spoločný život, všetko má svoje trápenie. V tom istom roku, keď Kennedy stratil život, náš zbor dostal život, ak smieme tak povedať. A dodnes zápasí s týmto životom. Vidno, že Kennedy už nezápasí život so životom, že? To sme si vedomí. A v podstate život je zápas. Život je zápas, zápasí sa stále. Náš život je Kristu, ktorý dosiahol tento, alebo dotiahol, ešte viac povieme, tento zápas. A prvé piesni, ktorú budeme spievať, je číslo 54. A presne sa hovorí o tomto živote. A o živote v márnosti. Predtým, ako budeme spievať, chcem dať krátky úvod k tejto piesni. A ako vznikla pieseň a veľmi nám pomôže pri spievaní a porozumení základných práv tejto piesni. Pieseň bola napísaná v 1895 roku a publikovaná až v 119 spevníkoch. Neviem, či sú tam započítané aj spevníky, ktoré sú používané ako preklady, ako náš spevník. Napísali William Reed Newell ako 27-ročný učiteľ, mladý chlap. A bol vlastne asistentom superintendent na Moody Bible Institute. William bol kazateľom najprv v niektorom lokálnom chicagskom zbore, keď ho Moody osobne pozval do týmu učiteľov na biblickú školu. Pre nadaného a mladého biblického učiteľa toto bola príležitosť, veľmi dobrá príležitosť budovať si sebavedomie a kazateľskú, učiteľskú kariéru. Poznáme pieseň a keď ju budeme spieť, presne opak uvidíme. Z tejto piesni vydiera všetko len nie sebavedomie a všetko len nie kariéra. Práve pieseň prezrádza jeho životné presvedčenie. Všetko pred Kristom a všetko bez Krista, on hovorí v piesni, on považoval za márnosť. Všetko bez Krista je márnosť. To je vlastne aj oslobodenie od seba samého. A preto sa nemusel trápiť s tými vecmi, ako bola kariéra. Oslobodenie od svojho ja našiel pod krížom, hovorí pod krížom na Golgote. O ňom sa dodnes hovorí, že bol vynikajúci biblický učiteľ. A toto nebolo iba pre jeho odbornosť, ktoré sa hovorí ako veľmi zručný vykladač písma, dobrý komunikátor, znalec biblických jazykov, ale nadovšetko toto bola jasné pochopenie Božej milosti. Pochopil, kto on vlastne v Božom kontexte je. V refréne stále opakuje. Milosť bola veľká, zdarma bola pre mňa hriešníka, slobodu som našiel pod krížom na Golgote. William sa pripravoval povedať študentom o svojom obrátení. Niekoľko týždňov o tom uvažoval, že ako sa predstaví. To bolo celkom na začiatku jeho prednášok na Moody. Chcel sa predstaviť o tom, ako poznal pána. A táto pieseň je vlastne výsledok jeho uvažovania nad podstatou vlastného sa obrátenia k Bohu. To je taký sumár jeho obrátenia. Čo to znamenalo prísť pred Krista? Niečo trochu osobné, aký bol môj prvý kontakt s touto piesňou. Prvý kontakt s touto piesňou bol 2 roky pred môjim vlastným obrátením sa Pánu Bohu. Boli sme na stretnutí mládeži, keď mi brat Daniel Adamek ukázal základné akordy C dúru. C, G7, F, tie tri. A ukázal mi to na príklade presne tejto piesni, 54. V márnosti som život utrácal. A tak som odchádzal domov s prvými tromi akordami aj prvou piesňou. A nasledovné hodiny, dni a mesiace bolo praktizovanie tejto piesne. A viete, že aj tie slova, tie potom slova tiež vošli do mojej mysli. Keď budeme spievať túto piesň, dovolíme Duchu Božiemu, aby hlboko oral naše srdcia. Postaňme a spievajme Pánovi na slávu túto piesň. Thank you.
Otče nebeský, ďakujeme za tú veľkú milosť, ktorú sme v Páne Ježišovi našli. Ti ďakujeme, že dnes ráno si spomíname a žijeme v tejto milosti. Dovol, Pane, aby Tvoj duch, ktorý dávno ešte presviečal autora tejto piesni, hovoril k nám, oral hlboko naše srdcia s biblickými pravdami. Tvoje mene, amen. Nech sa páči, posaďte sa. A už potom bez úvodu, také vlejo, otvoríme si z piesen číslo 93 a spíleme Pánovi túto piesen na slavu. Piesen 93, poď k Ježišovi. Veľmi krásne svedectvá sme mali príležitosť počuť pamiatky na niektoré staré dni. Ale chceme pokračovať ďalej v rozmýšľaní o cirkvi a dnes budeme hovoriť o tom, čo cirkev je a osobitne ako sa zjavuje cirkev v svojom tajomstve. Cirkev ako tajomstvo. A chcel by som, aby ste si otvorili vaše Biblie a prečítam jeden verš, ktorý hovorí o tomto tajomstve, to je z listu Efeským, 5. kapitoli, verš 32. Efeským, 5. kapitola, verš 32. Prečítané jeden tento verš, ktorý síce nebude vytiahnutý z kontextu, vrátime sa do tohto kontextu, nie v plnom slova zmysle, uvažovaním nad všetkými slovami, ale presne nad týmto, čo on hovorí. A toto tajomstvo je veľké, ja však sťahujem na Krista a na cirkev. Kontext je manželstvo. 5. kapitola, 2. polovica, kontext je manželstvo. Toto tajomstvo je veľké, ja však sťahujem na Krista a na cirkev. Malé deti, ktoré nie sú zvedavé, čo je to hračka, čo hračkám dáva pohyb. Dnes ani nemôžeme kúpiť žiadnu hračku, ktorá by nemala nejaký pohyb, že to je už hračka, ktorá sa nehýbe nejako, už vôbec nezaujímavá, to už deti ani nie. My sme sa niekedy aj s takým hrali. Ale mňa veľmi trápilo, ako chlapec, keď som bol, fascinovali ma hračky, ktoré sa otáčali na nejaký spôsob, ktoré mali kolieska, hračky, ktoré samé išli, hoci by sa otočili na tú strunu, feder,
alebo už to potom neskôr boli baterky, veľmi ma fascinovalo a zaujímalo, čo je to vnútri samej hračky, čo jej dáva pohyb. Pamätám si, mal som jedného psíka raz na batériu, ktorý aj štekal, aj kráčal trochu. A pravda, že bolo to veľmi pekné, predpokladám aj drahé, tak som sa veľmi do toho neopovážil vrtať. Ale veľmi ma to trápilo, čo je to vnútri, čo mu dáva pohyb. Zvonku to tak pekne zabalené všetko bolo, ale mňa trápilo, čo je to vnútri. Chcel som analyzovať. To sa volá analýza. Analýza je vtedy, keď rozoberiete niečo a skúmate kus po kus, čiastku po čiastku, aby ste videli, že čo to vlastne tam je. Pravda, že pre hračku detskú analyzovanie znamená smrť. Znamená rozobrať hračku a už potom málo tých detí, ktorým sa to podarí znovu tak všetko vrátiť, ako to bolo, a zvyčajne ďalší krok je to potom zosypať do koša, alebo sa to pohádzuje po škatuľách niekde. Analyzovať doslovne znamená rozložiť na súčiastky a skúmať. Máme väčší problém s analyzovaním živých organizmov. Živý organizmus nemôžeme rozobrať na súčiastky a vyanalyzovať a vrátiť späť. Keď biológovia analyzujú bunku, tak vidia ju zvonku, ako funguje, ale ak ju chcú rozobrať, tak znamená to smrť pre bunku. Ak analyzujete živý organizmus, nejaké zviera, môžete skúmať zvonku, pozerať, alebo pozorovať, ako to vyzerá. Ale ak chcete analyzovať, ak chcete to rozložiť, tak musí prísť najprv smrť a potom môžete obzerať, že čo tam je. Problém je tým, že keď to aj dáme spolužívať sa viacej, do toho nevráti. Naša téma je cirkev. Ako cirkev môžeme analyzovať? Kdežto o cirkvi je tu napísané, že to je tajomstvo. A keď je tajomstvo, zdá sa nám, že niečo vnútri je v tej cirkvi, ktoré pôsobí život, ktoré pôsobí pohyb, a chceme nejako vystopovať, chceme nájsť to, čo to je, a pýtame sa, či môžeme takto rozobrať cirkev, analyzovať, rozčleniť ako knihu alebo ten fotoalbum porozkladať a vidieť kus po kus, časť po časť. Minulú nedeľu sme spomínali začiatky v Československej službe vo Vidzore, spojenie zborov, a dnes ráno chcem, aby sme sa zaoberali Kristovou cirkvou, osobitne týmto tajomstvom cirkvi, čo ona vlastne je. Tento oddiel, ktorý sme tu prečítali, hovorí pripodobne manželstvo a vzťah cirkvi a Krista. A tu ukazuje na jednu podstatu, že tam niečo funguje, niečo tam je, funguje ten vzťah, i keď nevieme presne, že ako je to, nemôžeme nikde nájsť konkrétne nejaké veci, nejaké články, ktoré ich rozoberieme a povieme presne, to je to, to je to, to je ono. Keď to Pavel písal, tak to použil v gréčtine jedno slovo, mystéria. Že toto je tajomstvo, v gréčtine tam mysterion stojí, ako mystéria. Keď sa Biblia prekladala z gréčtine do latinčine, prvý preklad, tak tam položili do latinčine slovo sacramentum. A vidíme, ako to postupovalo, že z mystérii, ktoré v gréčtine, to prešlo do sakramentu, a sakramenty v rímskokatolíckej cirkvi znamenajú ešte niečo viacej ako tajemstvo. To sú sviatosti. My to potom do slovenčine máme preložené ako sviatosti, no a tam sú viacej. Rímskokatolícka cirkev má 7 sviatostí. My také pamiatky sme ich nazvali, nie ani sviatosti. My ich máme zadržané od čias Lutera, krst a večeru pánu, a kdežto ostatných 5 sme nepovažovali za sakramenty, za sviatky, za tajomstvá. Sú tajomstvá, ale nie sú to v tom slova zmysle. Takže manželstvo sa stalo jedno zo 7 sakramentov posvetených cirkvou. Ale či Pavel písal o tomto tajomstve, že ono je také? Pozrime sa na vstup do cirkvi. Keď človek vstupuje do cirkvi, tak na prvom rade sa myslí, že vstupuje do určitej budovy.
Potom ďalej ľudia sú konkrétnejšie, povede, no nie táto budova, to nie je cirkev, toto sú len, toto je priestor, stavba venovaná na stretávanie veriacich ľudí. Potom ďalej konkrétnejší povedia, no vstup do cirkvi znamená vstúpenie do bohoslúžieb. Dejú sa bohoslúžby, ako dnes ráno, no a vy ste prišli, vstúpili ste do tohto bohoslúžobného termínu, tak ste súčasťou cirkvi. Povieme, áno, je, tak je, tak je medzi tým, je tam ešte ďalej, je to ešte mnoho viacej. Iní povedia, no vstup do cirkvi znamená vstup do určitej denominácii. Vieme, že mnoho denominácií, denominácia znamená zoskupenie cirkevných zborov v jednu skupinu, ktorí majú isté alebo veľmi podobné názory na písmo, na pána, určité organizačné štruktúry majú veľmi podobné a to, preto si povedali, že my budeme spolu a budeme vyjadrovať svoje záujmy jeden pre druhý. To sú denominácie. Niekto povie vstup do cirkvi, no to je súhlas s doktrínou, s učením, ktoré je v cirkvi. Všetky sú pravdivé, je tam mnoho pravdy, ale je tam ešte niečo viacej. A presne toto tajemstvo hovorí, že byť cirkev, alebo vstúpiť do cirkvi, je ešte niečo viacej. Výstup z cirkvi. Čo znamená výstup z cirkvi? Ako by sme to definovali? My máme podľa našho statútu v zhromaždení tiež zaregulované, čo to znamená vystúpiť z cirkvi. Vystúpiť z cirkvi, to môžete si prečítať, ja verejne budem o tom hovoriť. No, prvá vec, že prestane sa navštevovať spoločné zhromaždenia, potom sú určité ďalšie veci. No posledná bude, že poinformujú vás, že už nie ste viacej právoplatným členom, lebo už 2, 3, 4 roky ste nenavštevovali spoločné zhromaždenia. Organizačne, áno, aj tak to funguje, aj to je pravda. Medz tým vystúpenie z tela Kristovho, z cirkvi, je niečo iné. Otázku sa pýtame, či človek aj vystupuje. Či tam vôbec sú zadné dvere, z ktorých sa vystupuje. Vstup je o mnoho širší, ale ja by som ani nepovedal širší, ale podstatnejší, o mnoho hlbší. Vstup do cirkvi zakorenený, byť Pavel Apoštol stále hovorí v týchto termínach, byť zakorenený, vstúpiť, byť začlenený, nie písomne, ale duchom do tela. Otvorme si Bibliu, ak máte ešte stále poruky, a budeme ešte ďalej čítať o tomto tajemstve z 3. kapitoly, Efeským 3. Pavel tu ešte viacej hovorí o tajomstve cirkvi. Preto som ja, Pavel, väzeň, alebo väzňom Krista Ježiša pre vás, bývalých pohanov, veď ste azda počuli o správe milosti Božej, ktorá mi bola daná pre vás, že mi totiž zjavením bolo oznámené tajomstvo. To je prvé slovo, ktoré spomína on. Bolo mi oznámené tajomstvo. Ako som vám už predtým nakrátko o tom písal, po prečítaní tohoto môžete poznať, ako som pochopil tajomstvo Kristovo. Druhýkrát opakuje toto slovo. Môžete pochopiť, ako som, alebo môžete poznať, ako som pochopil tajomstvo Kristovo, ktoré v iných pokoleniach nebolo známe synom ľudských, tak ako duch teraz zjavil jeho svätým apoštolom a prorokom. Totiž to, že pohania skrze evanjelium sú spoludedičmi, spoluúdmi toho istého tela a spoluúčastníkmi na zasľúbeniach Kristu Ježiši. Jeho služobníkom som sa stal z daru milosti Božej, dané mne pôsobením jeho moci. Mne najmenšiemu zo všetkých svätých dostalo sa milosti, aby som evanjelium o nepochopiteľnom bohatstve Kristovom zvestoval pohanom a vysvetlil, aká je správa tajomstva. Tretíkrát spomína, aká je správa tajomstva skrytého od vekov Bohu, ktorý stvoril všetko. Starý zákon nepozná cirkev. V starom zákone sa na niekoľkých miestach hovorí o tom, že chrám Boží v Jeruzaleme postavený bol chrámom pre všetky národy. Iba na niekoľkých miestach sa hovorí o tom, že je to pre všetky národy, nie len pre Izrael. No, to je pravda, je pre všetky národy, ale keby niektorý z tých národov prišiel a zastal si tam do radu, kde je povolené len Židom vojsť, no mal by problém a stíhalo by ho
veľké tresty, až smrť by ho mohlo postihnúť, keby on tam nežiť prišiel. V druhom kontexte by sme povedali, všetci boli pozvaní nepriamo začleniť sa, alebo pristúpiť, byť prozelitmi a stať sa ako jeden zo Židov. Všetci boli pozvaní, aby prišli k Hospodinu, aby sa pripojili Židom, aby prijali ich náboženstvo, tým aj kultúru, jazyk možno ani nie nutne, ale všetky procesy zákona, ktoré boli povedané. Na niekoľkých miestach bol daný taký náznak, že Pán má veľké plány aj s ostatnými národmi. Celý čas dôrazňoval, koľko Izrael mal byť príkladom, nositeľom svetla a slova aj iným. Problém bol presne ten, ktorý sa stal aj cirkvi. Izrael si privlastnil slovo a primát na to byť Boží a iných vôbec neprijal do tohto exkluzívneho klubu. To sa presne stalo aj s cirkvou. Cirkev na letnice bola narodená. Prví veriaci, pravdepodobne väčšina zo Židov, 99%, boli zoskupení, všetko tam bolo, oslovali Pána. Prví veriaci, tých niekoľko tisíc skutkách, ktorých čítame, ktorí prišli z celých okolných krajov, prijali Pána. Všetko bolo krásne. Až potom, keď Pán povedal, naložil Petrovi ísť, v skutkách apoštolských čítame, ísť Korneliovi. Korneliusovi, ktorý bol úplný pohan, ktorý nemal nič spoločné so židovstvom, lebo aj Pán a Duch Svätý zjavil sa aj Korneliusovi. A tak bolo odomknutá misia medzi pohanom. Prvýkrát bola cesta urobená, aby Božie slovo, aby cirkev neostála na priestoroch židovstva, ale aby išla von. A to je to tajomstvo, o ktorej tu hovorí Pavel Apoštol Efeským 3. kapitole. On hovorí o tom, že tu sú zjavením bolo oznámené tajomstvo. To, čo ostatní nevedeli, nemali poňatia, Pavlovi to bolo zjavené a on to mal nosiť toto zjavenie ďalej. Dodnes sa ani nemusíme diviť Židom, že ťažko prijímať cirkev. Že nemôžu prijať cirkev ako existenciu Božej inštitúcii, pretože ju v starom zákone nikde nevideli a neboli ochotní a schopní prijať tieto nové pravdy alebo nové zjavenia, ktoré Pán dal. A nedal ich cez pohanov, ale dal cez tých, ktorí boli súčasťou ich spoločnosti Židov. Takto som ja pochopil. Tajomstvo sa nedá nakresliť, nedá sa vysvetliť, dá sa pochopiť. Niekto hovoril, že vraj matematika sa nedá naučiť. Neviem, či ste sa matematiku učili, či nie. Učíme sa násobilku, spočítanie, vieme, koľko je 3x3, 4x4. To sú určité veci, ktoré sa skoro že naspamäť musia naučiť, ale dá sa to aj naprosto nejako si spočítať a potom logicky na to prísť. Väčšina ľudí hovorí, že vraj matematika sa musí pochopiť. Nemôžete si ju naučiť. Básen sa musíte naučiť, ale matematiku musíte pochopiť, ako funguje, aj potom viete. Alebo je viete, alebo neviete. Pomedzi ťažko niečo, že je. No tajomstvo sa dá len zjaviť. Ak je niečo tajomné, je zatvorené, môžete okolo toho chodiť, koľko chcete, neviete. Až kým niekto nezjaví. A teraz Boh zjavil Pavlovi toto tajomstvo a on ide s týmto tajomstvom von. Pochopil tajomstvo, ktoré v iných pokoleniach nebolo známe synom ľudským. A tu keď povie synom ľudským, pravda, že sú tu pohania, ale to všetko Židia, ktorý bol skrytý tento Boží zámer, že ide vykonať cirkev. Cirkev bol Boží produkt, Božie narodenie sa jedného tela, povieme, nie ani inštitúcii tela, ktoré teraz sa rozprúdilo. Vysvetlil, aká je správa tajomstva. Tajomstvo je široké, má veľkú správu a potrebné je, aby bola rozšírená, pochopená a prijatá táto správa.
Keďže ono tajomstvo, hovorí nám písmo, bolo skryté v minulých generáciách, teraz sa začínali zjavovať. Teraz, keď povieme teraz, myslíme na list Efeským v tých časoch prvého storočia. A aby ľudia pochopili cirkev, tak písmo hovorí opisne. Hovorí opisne. Tak ako pán učeníkom, keď stále hovoril, že nemôžem vám hovoriť o nebeských veciach také, aké sú, ale vám musím hovoriť v podobenstvách, musím vám hovoriť v termínach, ktoré vy poznáte, aby ste pochopili nebeské kráľovstvo. Cirkev taktiež bolo tajomstvo a aby bolo zjavné, aby ľudia pochopili, čo cirkev je, písmo používa niektoré obrazy. Obrazy, aby dokreslili podstatu, ktorá je. Obrazy sú silné. Vizualizácia je skutočne veľmi, veľmi silná. Mnohí ľudia majú tzv. Fotopamäť. Keď si vedia niečo vizuálne predstaviť, tak pochopia vec. Kým je niečo len na slovnej báze, opakuje sa ťažko, ale raz, keď sa zasvieti nejaký obrázok, nejaká fotka pred očmi, no už potom hovorí, no teraz už rozumiem, už to mám pred očami, už to vidím vo svojej hlave, už to asi viem. Písmo používa niekoľko obrazov takýchto, ktoré poznáme a ktoré nám ukážu na podstatu cirkvi, na podstatu tohto tajomstva, ktoré vlastne je. Prvý obraz, ktorý chcem dnes ráno spomenúť, je cirkev ako dom. Cirkev ako dom. Ak máte ešte stále vaše Biblie po ruky, otvorte si prvý list Petrov, druhú kapitolu, verš 4 až 5 prečítam. Obrazy cirkvi, prvý obraz, ktorý spomenie dnes ráno, je obraz domu. Pristupujte k nemu živému kameňu, ľuďmi zavrhnutému, ale Bohom vyvolenému a vzácnému. A aj vy sami, ako živé kamene, budujte sa na duchovný dom, sväté kňazstvo, aby ste prinášali duchovné obete, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Duchovný dom. Veľmi dobre poznáme, čo je dom. Nikto nemá problém pochopiť, čo je dom. Domy, štýl architektúrsky, architektúra sa menila generáciami. Všetko sa menilo, 2000 rokov je za nami, ale dom ostal domom. Aj dnes, keď pozrieme sa ilustráciu nejakého domu spred 2000 rokov, nemusíme sa ani pýtať, ani ktorý národ, ktorý štát, ktorá etapa, vieme, to je dom. Inak sa budoval, ale vieme dom. Dnes sú rôzne štýly domov, o 100 rokov možno budú, ak bude sveta, pán si nevráti, budú znovu nejaké iné štýly domov, ale presne vieme, čo je dom. Vieme, k čomu dom slúži. Do domu sa vchádza, v dome sa skrýva v toho slova zmysle, kde je sa tzv. Vnútorný rodinný život. V dome je úkryt, v dome je zátišie, do domu sa schádza, kde sa človek oslobodzuje. Doma je človek tam, kde príde a je svoj. On ja. Prídete domov, zbalíte sa, zložíte sa, oddychnete si, vonku ste dbali na všetky veci a teraz zrazu, som doma. Som doma. No ale dom sa aj buduje, a preto Pavel, keď hovorí o dome ako, ako obraze Kristovom, tak hovorí aj o budovaní domu. Každá cirkev alebo cirkevný zbor sa buduje. Každý dom má svoje súčiastky. A on tu Pavel napočítal, vy ste ako živé kamene. Ako živé kamene, ktoré sa budujú do duchovného doma. V našich priestoroch tu nemáme až tak veľa kamenných domov. Máme dosky. Máme dosky, tehly, to sú hlavne stavebné materiály. Ale ak sa vrátime do toho obdobia tam a všimneme si predsa tie kamenné domy, tak ukáže nám tu jednu pravdu, že kamene naskladané do jedného múra sú vzácne. Ani jeden z tých kameňov nie bol istý. Kamene sa nazbierali niekde pri potoku, niekde vonku, možno z púšti donesené kamene a naskladali sa tak, aby mnoho rôznych kameňov sformovalo jednu stenu. Mnoho rôznych kameňov, ktorý vytláča jeden uhol, tam druhý, tam. Niekto musel si dať veľkú robotu. V
veľkú robotu na to, aby ich naskladal tak, aby to pasovalo jedno do druhého, aby z toho bol múr, aby to sedelo, aby to bolo tam, kde treba. Nikto ešte neurobil tak, že prišiel nákladné auto mu do dvoru, zosypal to nákladné auto hrbu kameňov a zrazu, ako sa zosypali tie kamene, ani nevie ako, len zrazu z toho sups a vznikol dom. Ale bola treba veľká práca skladať tie kamene jeden na druhý. Tento duchovný dom, obraz cirkvi, nie je vybudovaný z duchovných tehal. Absolutne nie. Tehla je veľmi krásna, pohodlný stavebný materiál, ale pre duchovný dom nevýhodný, lebo všetky tehly sú isté, čo nezodpovedá obrazu cirkvi. Nikto z nás nie sme istý. Koľký sme tu všetci, všetci sme rozdielni. Každý máme rozdielny život, rozdielne obdarovania. Proste sme unikátni. Každý jeden. A takéto unikáty prichádzajú a stavajú duchovný dom. A stavajú ho tak, že keď je dokončený, tak každému prinesie takú úľavu, keď pozrie sa na to, na ten dom, tak povie, ach, toto je naše, toto je moje, a ja som súčasť tohto, a ja prispievam, a keď prídem do domovu, tak si odýchnem, proste odpnem sa, tu som, toto som ja doma. Živé kamene a duchovný dom. Toto je prvý obraz, ktorý nám hovorí písmo o cirkvi. Kostoly, budovy sú ďaleko od obrazu o tom, že čo jeden cirkevný zbor je. Kostolná budova skôr nám povie niečo viacej o tom, že cirkev je inštitúcia. Že inštitúcia, ktorá má poriadok, ktorá má vzhľad, ktorá má formu, ktorá má dejiny, ktorá má formálne strany, ktorá má architektúru, ale to je tam niekde. Je chladné, je neživé. Cirkev je živý duchovný dom, vybudovaný zo živých kameňov, ktoré sa líšia jeden od druhého, ale sú živé a majú vzťah. Známa spevácka skupina Rolling Stonesy. Neviem, či ešte stále fungujú, či spievajú, či nie. Boli dlho rokov, dlho 10 ročí, boli veľmi známi. Ich point bol, že to boli kotrľajúce kamene. Ako keď z nákladného auta vysypete hrbu kamení, no to boli také. Zosypali žiadny duchovný domov. Cirkev nie sú Rolling Stonesy. Cirkev sú živé kamene, budované do duchovného domova. Druhý obraz, ktorý nachádzame v písme a ukáže nám ďalší obraz tohto tajomstva, je národ. Národ. Istý ten list 1. Petrov, 2. kapitola, 9. verš, prečítame. Ale vy ste vyvoleným rodom, kráľovským kňazstvom, svätým národom, vlastným jeho ľudom, a aby ste zvestovali cnostné skutky, ktorý vás povolal z tmy do svojho predivného svetla. Vy ste svätý národ. Hovoriac o židovstve, tak to je tak jasné, že oni sú osobitný národ. Oni sú posvetení, oni sú národ konkrétny, nikto ako Židia. To je proste, aj v Biblii je zapísané ako Židia a potom všetci ostatní. Židia, a nehovorí sa o latinský národ a grécky národ a všetky. Sú Židia a pohania. A v tých pohanoch to sú tam tí, ktorí sú ďaleko od Boha. A teraz, keď je tento ďalší obraz nám tu ukazuje to tajomstvo cirkvi, chce povedať, že títo teraz, ktorí prichádzajú ku Kristu, oni sú tento nový národ. Už nie sú Židia. Všetci, kto prišli ku Kristu a našli ho ako svojho pána a spasiteľa, nestali sa Židmi, ale stali sa tento nový, svätý národ. Nový národ, ktorý patrí Kristovi. On je tu opísaný viac tými termínami. Prípodobnené je to k Židom. Vyvolený rod, kráľovstvo, kňazstvo, potom definuje to svätý národ. Peter, keď písal tento list, tak vlastne písal, nepísal ani pohanom, ale píše vyvoleným, ktorí ako cudzinci žijú v diaspore, v Ponte, Galácii, Kapadócii, Ázii, Bitínii, a ktorých Boh Otec predzvedel, Duch posvetil, aby boli poslušní a skropení krvou Ježiša Krista. Väčšina z nich boli Židia.
Väčšina z tých, ktorí čítali tento Petrov list, prepáčte, boli Židi, ale bolo mnoho už tých, ktorí prijali Krista ako svojho osobného spasiteľa a nepatrili predtým do židovského národa. To bolo tak zjavne v prvej cirkvi tie podelenia. Však nič nové. Do cirkvi, keď prídeme, to nejaké stále nejaké podelenie, že kto je kto, kto je čo, kto akým jazykom, kto je akého národu, úzadia. To sú stále témy, ktoré kolujú vo všetkých cirkvách, zboroch. On tu hovorí, že vy, ktorí ste nepatrili tedy do židovského národa, vy ste vyvolený rod. Nie len tí, ktorí po Abrahámovi fyzicky boli potomkovia, ktorí boli vyvolení, vy ste vyvolení tiež Pánom Bohom. Vyvolení, predzvedení vo večnosti a celý list Efežanom sa zaoberá s touto témou vyvolenia, predzvedenia a potom posvetenia a narodenia sa do cirkvi. Do cirkvi sa narodili všetci títo a stali sa jeden národ. Toto byť národom, to je nám tak jasné, že každý národ má určité svoje specifika. Slováci majú svoje špecifiko, jazyk, kultúra, dejiny. Česi podobne majú trochu odlišný jazyk od slovenčine, ak to sa tak definujeme. Je to iná lokácia, trochu iné dejiny, obyčaje trochu iné, Chorváti podobne. Iný jazyk, lokalita, kultúra, písomníctvo, gramatika, Srbí tiež. Ostatné národy každý má svoje. A teraz nám tu písmo hovorí, no vy, ktorí patríte Kristu, vy ste jeden nový národ. Vy ste jeden nový, posvetený národ, ktorý hovorí už novým jazykom, ale ten jazyk nie je nebeský jazyk, slova zmysle, že sa používa nejaký nový výraz na veci, ale to jazyk, ktorý je posvetený, jazyk, ktorý rozpráva nové hodnoty. To je jazyk, ktorý vyjadruje nový vzťah, ktorý má človek s Bohom. To je ten jazyk. A to je ten národ teraz, čo pochopil podstatu, že ktorú má v Kristovi. Tak ako autor tej piesni, ktorú sme spievali, Márnosti som život, utrácal, pochopil svoje korene Božej milosti a to určilo všetky jeho vzťahy. No takto je tento národ. Tento nový národ je vlastne sú ľudia, ktorí sú zakorenení Kristovi. Majú nový jazyk, majú novú kultúru, majú nové vzťahy, nový domov. Všetko je nové. Všetko absolútne je nové. Vyvolený a svätý. Vyvolený, že Pán Boh si vyvolil z množstva a posvetil tým, že ich oddelil od všetkého svojho špinavého. Tretí obraz, ktoré písme nachádzame a ukazuje na toto tajomstvo cirkvi, je telo. Prvý list Korinským 12. kapitul 18. verš nám hovorí o tomto tele. Viete, keď som si prvý raz začal uvedomovať komplexnosť môjho tela? Keď som ochorel. Prvýkrát som si začal uvedomovať, že mám určité orgány, že mám ruku, že mám nohu, že mám zub. Uvedomil som si, že mám zub nie tedy, keď som jedol, tedy, keď ma začal boleť. Keď som jedol, tak to bolo tak normálne položiť niečo do úst, požúvať a prehltnúť, ani som nemyslel na to. Ale vtedy, keď som nemohol jesť, pretože ma bolel zub, zub. Ja som si uvedomil, že mám zub. Kým som behal za loptou a nič ma nebolelo, skákal som, preskakoval všetko. Myslíte, že som si uvedomil nohy, že mám? No vtedy, keď som večer musel umývať nohy a strihať nechty, tak som si všimol, no mám aj nohy. Ale prvýkrát som si uvedomoval hodnotu nôh aj všetko, keď ma začínali boleť. Posledných niekoľko rokov ma začínali boleť nohy. Tak som si uvedomil, ako je ťažko si opatrovať svoje nohy, ktoré ma bolia, ktoré už nemôžu preskočiť tak ako niekedy, ktoré nemôžu pobehnúť tak ako niekedy, alebo sa zohnúť tak ako niekedy. Vtedy si uvedomíme, že máme určitý orgán, keď začne nejako haprovať, keď začne nerobiť tú svoju funkciu. A takto je cirkev. Cirkev je telo. A vtedy je zdravé telo, keď funguje všetko. Až na konci, keď niektorý orgán alebo niektorý úd tela cirkvi prestane robiť, tak to je tak zjavné, že niečo sa stalo.
Niečo sa stalo, proste jeden úd tela nefunguje, nejako len ide stranou. Proste oddieľa sa, nie je spojený, nie je napojený na všetky ostatné. Toto tajomstvo cirkvi je také veľké, že boli musené, alebo museli sa použiť tieto obrazy, aby nám ich dokreslili. Posledný, ktorý chcem veľmi skrátka, než povedať, čas už prešiel, je obraz nevesta. Nevesta alebo manželka. Efeským tej 5. kapitoli, ten verš, ktorý som na začiatku prečítal, hovorí nám o tomto. Veľmi sa mi páči preklad tohto, evangelický preklad v tejto oblasti. Každý preklad má svoje silné a slabé stránky, ale čo sa obsahu týka, ako sú zoradené tieto podnáslovy, ktoré v pôvodine neboli, keď vidíte podnáslovy v prekladoch písma, majte na mysli, že to pôvodné písmo to nemalo. Tam boli len všetko litery bez kapitoly, bez veršov, a my už tu máme kapitola, verša, a potom ešte aj tematicky rozdelené. Začiaľ čo Roáčkov preklad začína teraz túto tému o manželstve 22. veršom a vyzdvihol teraz túto veľkú pravdu. Začína celý oddiel a ženy svojim mužom ako pánovi, aby sa podriadovali v kontexte. Mne sa páči tento evangelický preklad, že začína 22. veršom, ktorý čítate Roáčkov preklad, všimnite si, nie vlastne, ja, 21. veršom začína. Buďte si vo spolok podaní v bázni Kristovej. Takto sa začína celá táto oblasť o manželstve. Buďte si vo spolok podaní v bázni Kristovej. Aj keď začneme so správnym, by sme povedali, keď začneme so správnym veršom celú túto oblasť študovať, tak hneď nám to otvorí správne aj dvere. Viete, že keď vchádzate do domu, ak si neotvoríte dobre dvere, no tak máte problém. Pospúcate sa do dverí, poškrabete to, udriete sa, nejako sa zíjde do domu, že? No ale zíjde to sa tak. Mohlo sa aj lepšie. No keď si dobre otvoríme oddiel písma, tak vidíme hneď prvú pravdu, ktorá je tu napísaná. A vo spolok podaní bázni Kristove. Vo spolok si buďte podaní. Ženy mužom ako pánovi, lebo muž je hlavou ženy ako Kristus, čo je hlavou cirkvi. Naša téma, a chcem, aby sme si všimli, že Kristus je hlavou cirkvi. On to ukázal na príklade manželstva, tak ako dvojica spolu nažíva, tak je Kristus spojený s cirkvou. Kristus je hlavou cirkvi. A preto musel byť obraz daný, lebo my našimi očami toho Krista tak nevidíme. My nevidíme ani seba ako telo. Vidíme tú skupinu ľudí, ktorí sedia, a si povieme, ako telo teraz, ako toto predstaví, kde je tu Kristus, nevidíme, naše oči to nevidia na ten spôsob, a preto musíme mať obraz. Musíme mať obraz, aby sme si to vedeli predstaviť. Tak ako čo je hlava, tak ako čo telo má hlavu, a táto hlava je Kristus, telo to je cirkev, tak on to teraz pripodobnil s podobenstvom manželstva. Ako je teda cirkev podaná Kristu? Cirkev je podaná Kristu, lebo Kristus je hlavou. Pokračuje ďalej v tom spolu nažívaní. Mužovia, milujte si ženy, ako je Kristus miloval cirkev. O tej podanosti a podriadenosti sa mnoho hovorí. A vidíme, že jedno s druhým tak krásne spolupracuje, keď sú obidve tieto zložky vyplnené a konkrétne, a to je milovanie a podriadenosť. Buďte si vo spolok, jeden druhému, potom jeden druhému a nadovšetko zaokryté všetko s láskou. Ako aj Kristus miloval seba a samého vydal za ňu. Celé písmo hovorí, či môže niekto milovať viacej, ako čo Kristus miloval cirkev. A samé písmo aj dáva odpoveď, nemôže. Cirkev miloval najväčšou láskou, seba samého vydal za cirkev. Vo vzťahu, keď hovoríme, môžeš takto milovať, môžeš milovať takto svoju manželku, nádych, či môžem.
No Kristus miloval. Kristus miloval a on je vzor. A vidíme, že toto je dokonalý príklad aj pre manželstvo, pre manželskú lásku, ale na základe tohto spojenia, alebo tohto manželstva, teraz vidíme aj obraz cirkvi, ako vlastne cirkev funguje. Lebo sme údy jeho tela. A preto opustí, to je teraz veľmi konkrétne slovo opustenie, preto opustí človek otca a matku, pripojí sa k svojej žene. V našich krajoch, odkiaľ pochádzame, neboli také možnosti, keď sa mladý pár zobral, tak odísť hneď a bývať samostatne. Finančná možnosť nedovoľovalo to vždy. A tak poznáme, že celé generácie, to bolo až vo zvykom, čak bývalo sa, bývali starí rodičia, a potom ešte aj mladá generácia, tretia. Tretí manželský pár býval pod jednou strechou. Tak to bývalo. Malo to svoje také tradičné výhody určité, ale tam boli mnohé nevýhody. Veľmi veľa. Prvá z týchto nevýhod bola to, že sa nevedeli odpútať, nevedeli sa otrhnúť. Mladý manžel sa nevedel otrhnúť od svojich rodičov a sformovať samostatne toto manželstvo a byť celkom oddelený bez vplyvu priamého svojich rodičov. A tu nám hovorí, že takto aj veriaci človek musí sa toto musí prísť do tohto oddelenia. Oddelenia od sveta, oddelenia od toho, kde si patril, lebo si teraz nový národ, prišiel si do nového vzťahu, si v novej rodine, nové. Je toto všetko nové. A on to dokončuje celý tuto. Vysvetlil som, aká je správa tajomstva skrytého od vekov Bohu. Od vekov sa o tom nevedelo a teraz Pavel zjavil a vysvetlí, hovorí o týchto všetkých veciach. Keď hovoríme a rozmýšľame o cirkvi, majme na mysli. Ono je tajomstvo. A chceme pochopiť, tak môžeme analyzovať člen po člen, čiastku po čiastku, ešte mnoho aj tak veci ostane nám celkom nejasné, ale dovolíme Duchu Božiemu, aby pôsobil v nás, aby sme skutočne sa cítili súčasťou tohto domu Božieho. Aby sme boli vedomí, že sme teraz nový národ. Nie už ani Slováci, Česi, Chorváti, Srbi, Angličania, neviem kto. A áno, to ostáva všetko, tá patričnosť, vlastnosť, ale teraz národ Kristov, ktorý má niečo spoločné. Tak ako etnický národ, čo má spoločné veci, teraz tento Boží národ má spoločné veci. Telo. Telo je funkčné a prvýkrát si všimneme, že niečo nefunguje, keď nás začne boleť, alebo keď odkáže poslušnosť určitý orgán. A potrebujeme to liečiť. Cirkev má zodpovednosť liečiť svoje údy, ktoré ochoreli. Na to je cirkev tu. Nevesta. Nevesta je pripravená na svadbe, čistá, vybielená, položená, oblečená do najkrajších šiat, aby ukázala krásu. Aby ukázala teraz počiatok tohto nového vzťahu, ktorý prichádza, keď prichádza ženich. Nech Pán požehná svoje slovo a dá nám múdrosť uvažovaním a zakoreňovaním sa do tela Kristovho cirkvi. Amen. Postavíme a končíme bolstvo s modlitbou. Oči nebeský, ďakujeme, že v Tvojom slove nachádzame tajomstvo, ale aj vysvetlenie tohto tajomstva. Že ty, čo si zahalil minulým generáciám, teraz si dal zjavenie, vyjavil si a ďakujeme za Pavla, ktorý bol verný Tvojemu slovu. Ďakujeme za všetky jeho listy, ktoré sú dodnes nám známe. Dovoľ, Pane, aby Tvoj duch nám zjavoval všetky pravdy, aby sme ich vedeli uplatňovať v živote. Prosíme Tvoje mene. Amen.